Zdravie začína od chodidiel, no naše nohy sú tiež náchylné na rôzne zdravotné problémy. Ponožky Vieda vytvárajú zdravé prostredie pre vaše chodidlá tým, že generujú pole záporných iónov na ochranu pred baktériami. Odstraňujú nepríjemné pachy a potláčajú rast baktérií. V zložení ponožiek Vieda sa nachádza grafén, ktorý výborne udržiava teplo. Taktiež vyžaruje ďaleké infračervené vlny, zlepšuje krvný obeh a zmierňuje únavu chodidiel. Pri výrobe ponožiek Vieda sa používa dlhovláknitá bavlna z čínskeho regiónu, kde sa pod jemnými lúčmi jasného slnka pestuje bavlna najvyššej kvality. Preto ponožky Vieda disponujú mimoriadnou mäkkosťou vzdušných oblakov a prinášajú pocit výnimočného komfortu pri chôdzi. Exkluzívna technológia pletenia. Pôsobenie na akupunktúrny bod Yung Chuan. Stimulácia životnej energie chodidiel. Nech je každý krok krokom k prirodzenému ozdraveniu. Očisťa, termoregulácia, obnova. 3 hlavné účinky. Ponožky Vieda sú dlhodobou investíciou do zdravia vašich nôh. Doprajte svojim nohám pohodlnú ochranu. Ponožky Vieda, teplo a ľahkosť v každom kroku.